Opäť sa hlásime z Nízkych Tatier z ihriska Graber na Táloch, kde sa aj tento rok koná Ladies Slovak Golf Open. Takto pred rokom sme sa bavili s jednou veľmi nádejnou amatérkou a prijala pozvanie pred naše kamery aj dnes. Rebeka, ahoj. Ahoj. Rebeka je čerstvou, povedal by som, 3. miesto na majstrovstvách Slovenska je práve to, čo sa jej podarilo teraz nedávno. Tak Rebeka, povedz, ako sa ti hralo na tých majstrovstvách Slovenska? No, povedala by som, že toto bolo prvýkrát, čo sa počasie tak trochu zbláznilo a bolo vyše 30 stupňov, takže to bolo dosť náročné a takisto mi poprvýkrát, teda už po druhýkrát kedikovala mamina, takže to sme tak spolu skúšali, ale išlo nám to výborne, takže... Pamätáme si, že minulý rok, lebo sme mali možnosť hovoriť aj s tvojim ocinom, ktorý bol kedík a hovoril nám, aký je život vlastne golfového kedíka, tak teraz máte nový pokus, že ocina si vymenila za maminu? To nie. Táto vtedy ochorel, takže mamina musela rýchlo zastúpiť a výborne kedíkovala, takže... Takže radšej nejdeme hovoriť, kto je lepší kedík asi. OK. Aká bola tohtoročná sezóna od začiatku roka? Ako sa ti darilo? Povedala by som, že celkom dobre. Prvý turnaj toto na Slovensku som vyhrala, takže to som sa tešila. Skvelé. A taktiež som sa mohla zúčastniť na veľa zahraničných turnajov. Bola som na German Girls, tiež som bola pozvaná na Aniku Invitational a tiež som mohla zahrať na majstrovstvách Európy žien. Takže nabrala som veľa skúseností a síce nehrala som moc tak, ako som si to predstavila, ale tiež to boli super zážitky. A čo by si povedala, čo je taká tá najväčšia skúsenosť, ktorá prichádza s tými zahraničnými turnajmi? Také možno, čo bolo pre teba také prekvapivé? Prekvapivé? Nepovedala by som, že prekvapivé, ale všetky baby, či už som hrala, niekým to mal 16, alebo niekým to mal 20, tak také profesionálne boli, že už vedeli, čo a kedy idú robiť a mali tu celú svoju rutinu a úplne jak stelky, proste boli také profesionálky celé. Čiže amatérky, ale už to správanie a celý ten proces bol profesionáli. Rozumiem. Povedz mi, že aké máš ešte vlastne plány do konca tejto sezóny? Sme zhruba v polke augusta, už toho nie je toľko, ale tešíš sa na záver sezóny? Už si taká trošku unavená, alebo povedz nám. No tak ešte na budúci týždeň bude jamkovka Slovenska, takže na to sa teším, lebo tento typ hry sme dlho nehrali a ešte nejaké slovenské turnaje budú a pokiaľ sa podarí, možno ešte nejaký zahraničný nájdeme, ale tak už sa teším a trochu aj na to voľno, cestovala som dosť, takže tak, no. Takže veľmi perná sezóna to bola pre teba. Áno, povedz mi, my vieme, že vy ste tu mali vlastne spoločný reprezentačný kemp minulý týždeň v rámci prípravy na tento Slovak Ladies Open. Ako sa ti páčil ten kemp a myslíš, že ste sa dostatočne pripravili? Mne sa veľmi páčil. Ja som na neho išla rovno po tom, čo sme boli týždeň na dovolenke, takže som už bola taká naladená a bola to veľká sranda, že sme s babami mohli spolu hrať a tiež mi to, predtým som bola dosť unavená aj všetkých z tých turnajov a toto ma tak nabudilo, že sme boli s babami a bola tam taký ten tímový duch a veľmi sa mi to páčilo. V rámci prípravy teda absolvovali ste minulý týždeň, teraz si prišla vlastne po tých majstrovstvách Slovenska. Čo hovoríš na ihrisko? Tešíš sa, že si tu opäť vlastne na divokú kartu a môžeš si zahrať tento profesionálny turnaj? Tak samozrejme, je to úžasná skúsenosť. Minulý rok, čo som tu hrala, tak tiež sa mi to veľmi páčilo hrať s tými už profesionálkami a som šťastná, že môžem skúsiť znova a dúfam, že mi to pôjde lepšie ako minule. A no, snáď. Áno, jasné, budeme držať palce. A mňa by zaujímalo, ja viem, že je to ešte možno skoro, predsa len, lebo si na strednej škole, ešte máš naozaj, že pred sebou zopár rôčkov na tej strednej škole, ale pokukuješ už po tom, či tvoja budúcnosť bude spojená napríklad s golfom, prípadne s nejakou univerzitou v Spojených štátoch, alebo aké sú také dlhodobejšie plány, hovorím tak možno o 5 rokov. Tak to som tak rozmýšľala, že na tú výšku by som možno šla do tej Ameriky, ešte neviem, ale
Veľmi sa mi páči to spojenie toho športovania a toho golfu a zároveň učenia a študovania teda v zahraničí. Takže rád by som si to vyskúšala a snáď sa to podarí. Tak každopádne ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. Budeme držať palce aj tento týždeň, aj aby tie tvoje veľké plány vyšli. No a vravím, držíme hlavne palce, dobrý výsledok na majstrovstvách Slovenska, tak snáď to vyjde aj na Slovak Ladies Golf Open. Ďakujeme. Ďakujem.